Nevšedný deň zažili deti z materskej školy Budovateľská v Snine. V druhú júnovú stredu sa tu totižto konali detské olympijské hry. V príjemnom prostredí upraveného školského areálu vládla pravá olympijská atmosféra. 5 skupín pripravených na súťaženie sa líšilo svojimi znakmi i farbami tričiek. Zaznela olympijská hymna, do výšky sa vstýčila vlajka, horel olympijský oheň, odznel sľub malých účastníkov. V úvodnom programe svoje bojové umenie predviedli mladí taekwondisti, medzi ktorými boli aj bývalí žiaci materskej školy. Prečo práve olympijské hry? Pretože myslím si, že naše deti, ale nielen naše deti, ale celkovo deti majú veľmi málo pohybu. Vieme veľmi dobre, že často sedia pri počítači, pri tabletoch, vidím to podľa svojich vnúčiek, čiže práve preto tie olympijské hry, aby deti nabadali k tomu, že dá sa robiť aj niečo iné, aby športovali, aby chodili vonku. Som veľmi rád teda, že máme množstvo škôlok, že vlastne tie škôlky sa vzájomne predbiehajú. Toto je dôkaz teda, že vznikli prvé olympijské hry na materskej škole Budovateľskej, pretože je to taká nová tradícia. Myslím si, že veľmi pekná. Deti sa na tento deň poriadne pripravovali. Olympijské sú hry, to je tam, kde sa športuje. Olympijské hry sú také, že skákaš do diaľky, zavodíš na koliesku jednom, potom tu skákaš cez kruhy, potom ešte s loptičkou strieľaš do tamtých vľaž. Keď nejaké mena sú ťaží, tak kričíme. Pripravovali sme sa, pretože staršie deti, aby vedeli, čo sú to olympijské hry, tak trošku sme ich oboznámili s tým, prečo sú, kedy vznikli a ozaj deti boli veľmi zlaté počas celého týždňa. A toto samotné vyvrcholenie dnešného dňa vlastne bolo pre nich niečo také nové, čo sme doteraz nerobili. Mali sme rôzne iné súťaže, ale nikdy to nebolo takomto ako teraz. Na čas, presne meranie a tam vlastne oni sami vidia, chcú, lebo vedia, že musí byť niektorý víťaz. Celé 2 hodiny bolo na školskom dvore poriadne veselo a živo. Pre približne 100 detí bolo pripravených 21 športových stanovišť rozdielných podľa vekových tried. Každá skupina absolvovala 5 z nich. Skakaní v reci, skok do piesku. Sme prichádzali Čínsky múr. Zažili sme s kolesom. Ešte sme hádzali do fliaž, sme ešte hádzali loptičky. Pripraviť takéto podujatie rozhodne nie je jednoduché. Vyžaduje si poriadnu dávku energie, optimizmu, nápadov a času. Je to tímová práca, ktorej výsledok určite ocenia deti i rodičia. Je tu úžasne. Veselá, tu spievame. A potom sa ukáže, či si tvrdo pracoval. Veľmi krásna akcia, veľmi vydarená akcia v dnešnej dobe, kde je všetko uponáhľané, ten krásny detský svet, kde si zostal stáť. A práve tým poctivým športovaním, poctivými disciplínami snažíme sa deti viesť k tomu, aby mali radosť toho pohybu, aby nesedeli doma, aby viac chodili po prírode, po športových ihriskách, aby sa cítili dobre a spolu vyťahli aj svojich rodičov. Výborná nálada deťom i učiteľkám vydržala až do konca. Pre všetkých účastníkov boli pripravené medaile a pamätné diplomy. Tí najlepší stáli na stupienkoch víťazov za búrlivého potlesku svojich spolužiakov. Záverečná hymna dala bodku prvému ročníku detskej olympiády nazvanej Deti olympionici. Zo Sniny Iveta Buradová.
Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.